Dobrý deň. Dobrý. Počul som, že asi pred mesiacom zabili kráľa Polany medveďa. A ako je to možné, že toto sa mohlo stať? No, stalo sa to jednoducho, pretože na Slovensku máme určitý typ ľudí, ktorí si dovolia drzo ešte aj sledované zvieratá odstreliť a dokonca zabiť nám ralitu, ktorú sme mali nášho kráľa Polany, nášho Macka, ktorého nejaký, by som nepovedal, že to bol zlý človek. To nebol človek, to bol satan v ľudskej koži, ktorý tohto medveďa zastrelil, pretože tohto medveďa sme tu vydávali roky, ktorý nikomu neublížil a pre nejaké peniaze alebo pre nejakú ľudskú zvrhlosť zastreliť takéto zviera, takúto ralitu je u mňa najväčšia špinavosť. Teraz sa nachádzame tiež v časti Kyslinky, ktorá patrí tiež do Podpoľania. Je to časť, ktorá patrila do rajónu, kde sa náš medveď, naša ralita nachádzala, kde chodieval, kde mal svoje obchôdzky, kde ho často vydávali. A myslím si, že aj títo ľudia, ktorí tadeto chodia, aj turisti, ktorí ho videli, si ho budú pamätať a bude ich to takisto mrzeť ako náš, že nám takýto dar odišiel a že ho už viac neuvidíme. Hey.